všetkým ešte prajem, ešte raz dobrý deň. Moje meno je Tomáš Pezák, ja som tu za spoločnosť Google. Som hovorcom spoločnosti a pôvodne som mal pripravený aj nejaký prejav, ale nakoľko počasie nám nepraje a všetko podstatné už odznelo vnútri, vrátane tej peknej pesničky, ktorú ste si zložili, tak ja vám len pogratulujem, pretože nazbiera tých skoro 111 tisíc fliaž, čo je plus minus 4,5 tóny plastu, klobúk dole. Nepodarilo sa to oveľa väčším školám ako vám a napokon vám to stačilo na to 7. miesto, ako sa hovorí, sedmička je naozaj šťastná a vám dopomohla k tomuto krásnemu ihrisku, tak ja vám ešte raz gratulujem a prajem, aby vám dlho slúžilo, aby ste sa na ňom dosytosti zahrali a táto tabula vám bude pripomínať vás, čo naozaj parádny úspech, takže tak ešte raz, gratulujem vám.